tejto našej krásnej tiesňave je vlhko a chládok, čiže je to aj také schladenie a zároveň tu pozorujeme ten jedinečný biotop, ktorý je tu úplne uzavretý a sám si tu žije, sám si tu vytvára tie podmienky. Je to paráda, fakt ako v práveku. Dneska sme s Ďurím zavítali opäť do tejto krásnej rokliny. No a naozaj tento biotop, ktorý tu je výnimočný a v každom ročnom období nás niečím prekvapí. Tešíme sa a poďte s nami sem do prírody a ukážem vám túto nádheru, aby ste to zažili na vlastnej koži. Tak tešíme sa na vaše spoločné stretnutia. Ahojte. V našej krásnej tiesňave tu môžeme vidieť teraz na jar krásne rastie a zelená sa jelení jazyk, čo je naša chránená paprať, celozelená počas roka. A práve toto sú jeho miesta, vlhké tiesňavy na skalách a v takýchto parádnych miestach. Tu je taká zaujímavá zubatá forma jeleního jazyka, pozrite na to. Úplne iné listy, také zubaté. Kto vie, možno nový druh. A tu som vám chcel ukázať význam spadnutého dreva v prírode. Pozrite sa, čo sa z toho stromu stalo. Úplne zoschol. A čo z neho vzniká? Krásna pôda, ktorá sa tu tisíce rokov ukladá, tisíce rokov vytvára takýto humus a toto je to, čo tu vzniká. Toto je dôvod, prečo sú spadnuté stromy v prírode tak dôležité a tak vzácne. Zažite s nami divočinu a spoznávajte s nami tajomstvá divokej prírody.